Môžete hľadať niekde na internete, alebo ak nás sledujete viacerí, môžete si pomôcť, dáte hlavy dokopy a prídete na to, aké ženské meno sa nachádza v našej obálke. No vážený, ale najvyšší čas, aby opäť zvonil telefón. Mne sa nepáči, keď je tu ticho, keď tu nemám svojich hráčov a o mnoho radšej by som bola, keby telefón zvonil neustále. Až kým by sme sa dostali ku správnej odpovedi, no a keď správna odpoveď príde, niekoho odmením a budeme môcť pokračovať v súťažení aj naďalej. Stále máme dosť času, ale nemyslíte si, že ním môžete len tak mrhať. Každá sekunda je dôležitá. No a viete čo, aby to bolo opäť jednoduchšie, tak vám hovorím, že posledné písmeno tohto ženského mena je písmeno A. Kam vám to napíšem. Posledné je písmeno A. Čo by to mohlo byť? Aké ženské meno končí písmenom A? Aké ženské meno viete vyskladať z týchto písmen? No poďme, priatelia. Takto to vyzerať nemá. Mal by zvoniť neustále telefón, mala by som počuť mnohých hráčov, ktorí chcú zarábať peniažky práve takto jednoducho a rýchlo. Žiadna matematika, žiadne rovnice, nerovnice, nikam nechodíme, nekupujeme žiadne žreby alebo losy. Je to úplne zbytočné, pretože vy môžete zarábať peniaze z pohodlia vašich domovov. Môžete byť už aj v posteli, ale dôležité je to, že nás sledujete a že premýšľate. No a ak som teraz oslovila niekoho z vás, ak ste možno doteraz váhali, či zavolať alebo nie, mali by ste sa prekonať a skúsiť to aspoň jeden jediný krát. Aké ženské meno končí písmenom A? Aké ženské meno vám dnes v noci dokáže zarobiť 200 eur? Čakám svojho tretieho volajúceho. No a dúfam, že nebudem musieť už dlho čakať. A spravme to tak, že dáme si ďalšiu časomieru, 2 minúty sem. Tak, výborne, časomiera je pripravená. No a hovorím 3, 2, 1, štart. Tararara, výborne, časomiera už beží. No a vy máte k dispozícii minútu 47 sekúnd. Stále dosť času, ale upozorňujem vás, že keď sa skončí táto časomiera, chcem počuť víťaza. Kto skúsi pohnúť rozumom, kto skúsi pohnúť týmito písmenami a kto mi skúsi povedať, o aké ženské meno ide. 0900 712 700. Na tomto telefónnom čísle čakám svojho ďalšieho súťažiaceho. Minúta 14. A pozor, 60 sekúnd pred nami. Čas beží naozaj veľmi rýchlo, čiže odporúčam poponáhľať sa a ak ste si istí svojou odpovedou, nebojte sa mi ju zatelefonovať, keď sa hanbíte, nemusíte sa ani predstaviť. Dôležité je to, čo mi poviete, teda jedno ženské meno a pozor, vieme, že musí končiť písmenom A. Čo to môže byť? Sekúnd. 20. Pomaličky sa blížime k 4:0. No a som zvedavá, čo sa stane, či zazvoní telefón, príde do hry víťaz a tak uvidíme teraz, pretože zvoníme. Dobrý večer, kto je na linke? Haló? Haló. Haló, haló. Tak, máme hráča. Vaša odpoveď je aká? Miriama. Ako? Miriama. Miriama. Nie. Bohužiaľ, Miriama to nie je. Skúsme to napísať. Miriama. Tak,
toto. Počkajte, pozerám, ale tie MK, opäť sa mi tak zdá, že máme tu len jedno. Však, režia, nemýlim sa. No, vážení, pozor na chyby, ale viete čo? Ja vám chcem dopriať, aj napriek tomu, že sa mýlite. A preto pozývam sem garantovanú výhru 300 eur. Tak, 300 eur prichádza, zaslúži si to samozrejme veľký aplaus a potlesk. No a takto môžeme tlieskať aj niekomu, kto nám prezradí správnu odpoveď. Vieme teda, že hľadáme jedno ženské meno. Vieme ale aj to, že si netreba domýšľať písmená, ktoré tam nie sú. Ak vidíte písmeno M v ponuke iba jedenkrát, treba ho naozaj použiť iba raz. Čo sa týka samohlások, tak napríklad písmeno A je použité dvakrát, čiže to môžete pokojne použiť dvakrát. No a takisto to platí pre písmeno I. Ale pozor na tie spoluhlásky, pretože tie tam máme, myslím, po jednom. Je tu písmeno N, písmeno R, L, C, B, V, D, M. No, tak to sú spoluhlásky. Z týchto písmen vytvorte jedno ženské meno, ktoré končí písmenom A. Len kvôli vám som zvýšila garantovanú výhru. Mali by ste teda urobiť aj vy niečo na oplátku pre mňa. No a mali by ste mi prezradiť, aké ženské meno sa ukrýva v mojej obálke. 300 eur je naozaj dosť peňazí, popremýšľajte, čo by ste s tými peniažkami urobili. Verím, že každý ich vie minúť, každý vie ako na to, len možno nie každý vie, ako hrať našu hru. Priatelia, táto hra je veľmi jednoduchá. Stačí iba poskladať písmená, treba použiť písmeno A